Čo bolo skôr? Vajce alebo sliepka? Čo? Čo? Bovie. Neviem, netuším. Podľa teba bolo skôr čo? Vajce alebo sliepka? Fúha. Fú, ťažká otázka. Neviem na ňu odpovedať. Čo bolo skôr? Vajce alebo sliepka? Netuším. Za koľko hodín bude koniec sveta? Fúha. 1000. Nejakých 480 hodín. Za koľko bude koniec sveta? Za 2 dní. Za koľko hodín bude koniec sveta? Hodín? Hodín. Za koľko hodín? Čo ja viem, dáme nejakých 20 000. Či? Veľa. Neviem, 200. 3333. Za koľko hodín podľa teba bude koniec sveta? Mám môcť povedať? Približne. Za 1000? Takých 2800. Aká by mala byť podľa teba ideálna triedna profesorka? Takže veľká, dlhá, veľká hmotnosť. Tak veľká. Väčšia. Aká by mala byť podľa teba ideálna pani učiteľka? Mala by byť svieža. Šťavnatá. Takže mala by byť chrumkavá a nemôže byť tvrdá, nemôže byť suchá. To je všetko? No? Čo si myslíš o terajších prvákoch? Katastrofa. Čo pre teba znamená KABU? No, je to úžasný vynález, vďaka ktorému je ľudstvo na takej úrovni, na akej je.